Zdravím skryptomarketer je na mojom videu na mojom kanáli Crypton. Veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude len taký, také chill správy spravím určite aj večer, chcem spraviť ešte jedno video, ale zažívame celkovo boom na kryptomarkete a nie len čo sa týka ceny, ale aj čo sa týka nových používateľov, ktorí prichádzajú na burzy. Ja som o tom včera informoval, že rôzne burzy mali problém. Binance, Kraken, FTX, veľa burz zaznamenáva obrovský boost tých ľudí, ktorí prichádzajú z tradičného marketu do kryptomarketu. Je to obrovské pozitívum. Ja toto vidím ako jeden nenormálny a veľký úspech práve tej Wall Street Bets. Nie to, že dokázali vypompovať nejaké akcie smerom hore, ale že sa dokázalo, alebo že sa ukázalo to, že ako tento tradičný systém, finančný systém funguje, že ak proste maličky ľudia začnú zarábať a začnú tvoriť nejakú komunitu, tak proste tam nastane obrovská stopka a prídu regulátory, čiže tam sloboda na tom markete nie je a preto môžu prísť na náš market, ktorý je zatiaľ ešte slobodný a dúfajme, že stále ostane slobodný a aby začali využívať rôzne decentralizované aplikácie alebo teda decentralizované burzy. Čiže na to sa potrebujeme v dnešnom videu, no predtým ne začneme by som chcel odkázať na jednu vec. Včera v livestreame som bol trošičku taký drsnejší na jedného používateľa, ktorý nekomentuje o ničom nikdy, len um, mi opravuje chyby, čož um, fakt, že si vážim, je to dobré, len ja to niekedy, alebo teda včera, včera som mal taký deň, taký blbý deň a vyskočil som na jeho čož, on mal prakticky pravdu, ja som ho predtým v komentoch nepochopil, nepochopil myslel som, že on rieši skloňovanie, nie meke čiže mal som chybu v jednom videu alebo pod jednom videu, ktoré som opravil, a už som to teda opravil, ja využívam takýto program, ak si nie som istý ohľadom slovenského jazyka, keďže matika, v tej som dobrý, tabulky, štatistiky, témy idú vynikajúco a témy išli stále vynikajúco, ale slovenčina, proste nie je môj najobľúbenejší, alebo teda nikdy nebol môj najobľúbenejší, neb nebola najobľúbenejšia hodina alebo predmet. Čiže ja to používam, tento program prakticky, on vám opraví chyby, ak nejaké máte, čiže ak napíšete zabiť s tvrdými, tak vám to opraví a ukáže, že práve to bola chyba, alebo kde bola prakticky chyba v akom slove. A ja som mal jeden, jeden, post, ktorý, alebo teda pod jedným videom som mal takýto nápis, že ľudia sú ešte stále zmetení. Myslel som si, že on naráža na skloňovanie a narážal na to meké a tvrdé. Ja som to vtedy skontroloval práve cez túto aplikáciu. Táto aplikácia mi ukázala to presne, čo mi ukazuje práve teraz. Čiže má tam byť teda mekej. Ja som preto si myslel, že tam nemám žiadnu chybu. Čiže ospravedlňujem sa za to, že som na teba vybehol, alebo že som bol taký, taký, aký som bol. Proste nie som dokonalý a čo sa týka slovenského jazyka, tak tam nie som dokonalý a ja viem to, čiže snažím sa nerobiť chyby, ale niekedy sa to proste stane. Čiže ospravedlňujem sa tým ľuďom, len proste je to také, hej, že v kuse, v kuse jeden a ten istý koment. Je to dobré, že, že aspoň si dám do poriadku, hej, tú chybu. Ale proste, no, mal som, mal som zlú chvíľku, čiže dúfam, že teda som nikoho až tak neurazil. Celkovo ja si z takýchto vecí nerobím dosť často nič, čiže dúfam, že aj ten daný človek mi teda možno odpustí. Dobre, poďme teda na správy. E, dobre, čo sa týka marketu, market nám sedí na, jednej, na jednom bilióne dolárov, 24 hodinové volium, 176 miliard, veľa kryptomien zažíva, pump and dump prakticky vyleteli a náspäť spadli, alebo teda padajú náspäť na tie hodnoty, na akých sa zobudili vďaka tomu Wall Street B. Čiže to som presne hovoril, že to, to čo sa týka tradingu a marketu, nie je príliš pozitívne, ak niekto vypampuje nejaký token skrz toho, že vy neviete, kde je ten daný strop, kedy ten pump skončí a že či nenaskočíte do toho daného tradu alebo obchodu, keď ten pump presne končí a vy budete nakupovať na najhorších možných miestach. Čiže market, čo sa týka marketu, máme tu aj zo pár výťazov. Poďme, Kongeko. Alpha Finance, ten sa hrábe, ale že fakt, že nádherne, určite si pozrite a vyskúšajte tú danú platformu. Voyager, token, tam je to prakticky... Ethos mám taký pocit, že to bol rebrand Ethosu. Niekto mi aj písal, že našiel som si tokeny na... Mm na ledgeri alebo teda na trezore že super, že odkiaľ prišli a nakoniec sme prišli na to, že je to práve fork alebo teda je to rebranding Itos e bol veľký v roku 2017 počas toho obrovského pušu a teraz zase spravili to isté, čo spravili predtým, hej, nejaký rebrand počas toho najväčšieho pumpu smerom hore a preto tento projekt nie je príliš pre mňa zaujímavý mali by budovať, alebo teda mali by mať to meno, aké majú mali by si stáť za tým svojim menom a budovať budovať ten projekt aj v tých najhorších časoch nie to robiť, že budú preskakovať a budú čakať bear market kedy úplne spadli na svoje dno nič nebudú robiť a potom spravia nejaký rebrand počas bull marketu a proste idú smerom hore čiže neviem, toto sa mi nezdá ako korektná stratégia, čo sa týka kryptoprojektov One inch Compound, Elrond, Algorand Thorchain, Sushi, sushi swap, a Swap, alebo teda už iba Sushi a tak ďalej a tak ďalej čo sa týka najväčších lúzrov, tak najväčší Tých lúzrov tu máme čo je dneska s internetom, Swissborg, Phantom, MDEX, Stellar a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, čo sa týka marketu, ako som hovoril včera, Bitcoin sa nádherne drží, alebo teda vyletel, vďaka tomu mám taký pocit, že to bolo Wall Street Bed, naspäť sa našiel na tých hodnotách, od ktorých prakticky štartoval a on tu vyštartoval fakt, že z veľmi dobrej hodnoty, kedy sa odrazil od tej EMA-ky 200, -ky, čiže Bitcoin vyzerá stále pozitívne, stále vyzerá dobre, aj keď je späť možno v tom danom kanáli, kedy bude tlačený práve Touto, um, touto rezistenciou smerom dole, čiže toto bol taký ten, uh, taký ten fake out hey, vyleteli sme tam a v ďalšej sviečke sme boli prakticky naspäť na tých hodnotách na, od akých sme štartovali uh, čiže uvidíme, že či ju dokáže prelomiť ľahšie, zatiaľ to vyzerá tak, že bude atakovať tie vyššie hodnoty na tých menších timeframech. tam sa to už začalo otáčať na tých men menších timeframoch hlavne čo sa týka ema uh, to vyzerá ale že veľmi pozitívne, zatiaľ sme sa dostali a tu na, je ten nádherný odraz ktorý je na 4 hodinovke, je to presne tá IMAX 200 krásny fakt, že retest, otestovanie tej danej hodnoty a nástrel smerom hore. Čiže uvidíme, že či 45 minútovka alebo tieto EMA-ka dokážu potiahnuť Bitcoin vyššie alebo teda, že ho začnú tlačiť smerom hore, ale zatiaľ je rešpektovaný aspoň na tých menších timeframech tými IMA, hej, ale ja sa skôr spolieham na tie uh, väčšie timeframy a tam to tiež vyzerá fakt, že veľmi pozitívne, hlavne keď, sa na, hlavne keď si to oddialite, stále tu máme síce ten descending triangle, ktorý tiež stále je ešte v hre, no máme tu aj ten obrovský falling wedge, ktorý sa nám tu natvorí, keďže Bitcoin už prekonal túto hodnotu e, raz, hej, aj keď nezavrel plne sviečky pod e, touto hodnotou 30 500 dolárov. Čiže ja sa stále pozerám na to, že sú tu stále stále inštitúcie, ktoré prichádzajú, stále viac peniazy sa e, pumpuje do kryptomarketa, stále viac ľudí prichádza a začína si kupovať Bitcoin. E, teraz sme tu mali obrovský, alebo teraz tu máme stále ešte obrovský boost ľudí, ktorí prichádzajú na ten daný market a ani sa nemôžu dostať na ten daný market a uvidíme, že či začnú kupovať altcoiny alebo začnú investovať do bitcoinu, je to úplne jedno, myslím si, že každý potrebuje svoj čas na to, aby si našiel tú vhodnú stratégiu preňho, ktorá mu bude vyhovovať, ale každý by mal mať určite stanovenú nejakú svoju stratégiu. Dobre, čo sa týka celkom pekných price analýz, tí, čo vás to zaujíma a tí, čo tradujete, tak tu na, Coin Cointelegrafe spravili výcuc, aspoň teda zopar najlepších coinov, alebo teda najsilnejších coinov, ktoré majú celkom pekný chart, čiže určite si to všetci prečítajte. Potom tu máme ďalej Wall Street Bets, stále ešte fungujú, Digibyte prakticky napísal nádherný post ohľadom toho, že my sme, my sme prakticky ľudia, my máme tú silu, vítame nových ľudí na na tomto markete a vítame aj teda Wall Street Bets. Fakt, že je to veľká sila, čo sa stalo s tým v, v tradičnom svete. A tí, čo sa pozráte na tradovanie a dosť veľa ľudí mi písalo, že či nemôžeme spraviť nejaký manuál na Uniswap. Ja manuál na Uniswap mám, alebo teda ak chcete vyskúšať Uniswap, či už na tradovanie, alebo na, na, na rôzne či farming, či, či pool token, či hoď čo, na čo sa využívajú rôzne decentralizované burzy, keďže stále prichádzajú s niečím novým, ale poväčšine je to farming, pool, DAO tokeny, čiže hlasovanie na tých daných sieťach. Keď pôjdete na môj kanál, nie pod videami, ale plo, pôjdete na playlist a tu na v playliste máte vytvorené zopar pár kanálov, hej. čiže sú tu návody a manuály a aj trading. Stačí si otvoriť view full list a ono vás to potom hodí práve na, na túto vec, kde si môžete všimnúť, že mám kompletný manuál na Uniswap. Ak mám kompletný manuál na Uniswap, tam mám prakticky viac než netreba, keďže si to môžete potom porovnať s rôznymi inými platformami, napríklad ako je OneInch, presne to isté tradovanie, takisto sa traduje na Uniswape, takisto sa traduje na OneInchi, prakticky ak spravíte obchod tu na, na Uniswape, budete vedieť kompletne na každej jednej platforme robiť trade, keďže je to to veľmi podobné. Takisto aj nová burza, ktorá prišla na tento svet je Dodo. Ja som čítal trošičku o Dodo, oni tam majú nejaké zopár twistov, zopár nových vecí, ale hlavne teda sa pozrite na túto burzu a na ich pool staking, keďže tam majú to, že obišli, alebo teda, že tí, čo budú majnovať práve cez ich burzu, alebo teda využívať pool, a farmovať a budú liquidity provider, tak sa vyhnú impermanent los, ktorá je dosť časta práve na Uniswap a na ostatných burzách. Čiže ak to vyriešili, ja som to ešte neskúšal, čiže nemôžem o tom hovoriť, že či je to tak alebo nie. Majú to napísané v ich pro, na ich stránke, že zatiaľ sa toho zbavili, ale že či to bude úplne 100%, to mám z určitosťou povedať. Neviem, treba to vyskúšať, ja tomu dám priestor niekedy až v budúci mesiac. Čiže návod a manuál máte spravený na Uniswap a tým pádom budete vedieť fakt, že využiť kompletne každú jednu burzu. Ja dosť často využívam práve aj 1 inch, keďže na 1 inch e, si viete vybrať maximum return alebo lowest gas cost, čiže aby vás vyšiel najmenej ten e, najmenej, najmenej ten poplatok za, e, za gaz a ono vám to hneď tu naukazuje, že aký by bol poplatok za výmenu tej danej konkrétnej meny a tu vám ukazuje, že najlepšie je to teda na ich konkrétnej burze 1 e, inch, ale treba si to porovnávať a dosť často sú 1 inch e, narovnako s, s Uniswapom, hej, čiže to je taký ten agregátor, um, agregátor agregátor ktorý vám ukazuje, že na ktorých burzách je čo najlepšie, čiže manuál teda už nejdem robiť na čo zbytočne, keď uh, tu na už jeden je ak by ste ho nechápali, alebo ak by ste tam niečo nechápali, určite mi dajte vedieť uh, prečo využívať a prečo sa pozerať aj na uh, rôzne iné veci, napríklad ako je, no, dobre, ako, je, ako, ako sú DeFi. Vysvetlil to aj Mark Cuban. Prakticky v jednom nádhernom slove alebo v jednej nádhernej vete DeFi, um, DeFi bude to, čo vráti používateľom peniaze do rúk. Nie Robin Hood, keďže Robin Hood je centralizovaná spoločnosť a je dosť obmedzovaná rôznymi, alebo teda snaží sa ísť v regulách so zákonom a preto oni budú robiť všetko, čo im nakáže daný regulátor. Preto treba vyskúšať aj takéto burzy napríklad ako je Uniswap, Oneinch a tak ďalej a tak ďalej a aj keď tie poplatky sú tam fakt, že väčšie oproti centralizovaným burzám, keďže na centralizovanú burzu dáte vklad v Bitcoine a viete si vymieňať hoc čo, čo len chcete na tie decentralizované burzy ešte potrebujú nejaký ten twist, nejaký ten push a hlavne čo sa týka toho, aby sme tam mohli meniť aj niečo iné než ITR a ERC20 tokeny. Dobre, čo sa týka DeFi, DeFi určite je hudbou budúcnosti vidia to aj rôzne banky, rôzne investory a tento sektor sa fakt rozvíja. Stále tu máme ešte zopár múch, zopár chýb, ktoré treba vychytať. Nie je, to, nie je to jednoduché využívať niektoré DeFi produkty, stále je tento svet, alebo ten, tie DeFi sa ešte len objavujú a zisťujú, vylepšujú sa tie rôzne protokoly, čiže určite si dávate pozor, čo sa týka DeFi, ale určite by ste nemali mísnú ten daný market, aký je. Dobre, ešte zopár posledných správ, ktoré tu máme, je takáto stránka alebo takíto developeri sa zišli a vytvorili cenu pre rôzne projekty, svetové projekty, nie len čo sa týka blockchainu, alebo je tam iba jeden projekt, ktorý dostal cenu blockchainu, developerov v blockchaine a to je Algorand. Čiže tí, čo máte Algorand, ja na to spravím, ja som aj včera o tom rozprával, že spravím na to osobitné video, čiže veľmi dobrý úspech od, Algor od Algorandu, že vyšiel aj z toho takého nášho malého krypto sveta alebo blockchain sveta. Určite si pozrite aj tento post, ktorý napísali Terra Network. Ja som aj o tom informoval, že oni spravili svoju vlastnú aplikáciu, ktorú si viete stiahnuť do počítača a viete využívať alebo viete si prakticky vytvoriť Terra Note a tak ťažiť zo pár t fuelov Čiže úplne perfektná vec. Veľmi dobre je popísaný tento článok a hlavne o tom, že ako by mala vyzerať budúcnosť a čo sa všetko môže zmeniť vďaka decentralizácii a rô rôznym takýmto aplikáciám, ktoré sa snažia priniesť Web 3.0 aplikácie do života Perfektná vec a ešte posledná vec, tí, čo využívate Google a chcete si zarobiť nejaké peňažky, včera o tom sa rozprávalo a ja som dnes to len čekol na presearchi, nastala tam trošičku zmena na presearchi, prišli s tým, že majú tam aj svoj vlastný node a vyšli aj s decentralizovaným vyhľadávaním, čiže tí, čo si chcete zarobiť nejaké peňažky za, alebo nejaké tokeny za vyhľadávanie, tak za každé jedno vyhľadávanie, predtým to bolo ľahšie, skrz toho, že predtým ich stránka vyzerala asi takto a keď ste tu zadali nejaký názov, už hoď Cointelegraph a ste stlačili tú lupu, tak vám vyhodilo takú tú korunku, hej, 25 0,25 príserčov niekedy to bol jeden príserč za vyhľadávanie, ale proste ak budete vyhľadávať cez vyhľadávač tak sa možno pokúste nájsť alebo teda skúsiť aj ten daný príserč nebolo to nikdy nejaká signifikantná suma, ale teraz e, tam prišli zo pár zmien, hlavne to, že vytvorili svoj decentralizovaný node alebo každý si vie vytvoriť svoj vlastný Note, čo je obrovský význam. Um, plus vytvorili ten um, D-search, de čiže decentralizovaný search. A plus ešte jedna vec, že boli konečne pridaní. Mám taký pocit, že na KuCoin, na Kucoina, alebo niekto mi písal, že na Bitrex proste sú už na nejakej lepšej burze, než to bolo predtým, čož eh, predtým boli na najlepšej, kvázi najlepšia burza, na ktorej boli, eh, kde ste vedeli predať tento token, bolo, bolo hit BTC a to je totálna katastrofa, čo sa týka výmeny tokenov od svojho. Určite by som to nekupoval, určite by som to len kumuloval, ak budete využívať Kukoň, ak budete využívať práve PreSearch. Ja som nikdy nekupoval ten daný token, stále to bolo len s vyhľadávaním, ja som ho využíval už v roku 2017, plný rok 2017. 18, ale potom prišlo strašne veľa skemov a preto ja radšej idem práve cez tieto odkazy. Ak niečo som potreboval vyhľadať, tak som to využíval cez pre -search. ale celkovo ja už vyhľadávače ani veľa nepoužívam, ale možno veľa ľudí používa, čiže určite to vyskúšajte, viete si zabezpečiť aspoň nejaké kryptomeny. Link nechám v diskripcii, ak o to bude záujem a ja vám tým, týmto, touto správou chcem skončiť a zaprať vám pekný deň. Vidíme sa v ďalšom videu. Čaute